Ahoj, tu je Roman, príprava na pohovor.online a v tomto videjku si vieš natrénovať svoje odpovede na otázky, ktoré ťa vedia postrehnúť na bežnom pracovnom pohovore. Vždy si otázku spustí, backspaceom zastav, zodpoveď a backspaceom si vieš pustiť opäť ďalšiu otázku. Keď si pripravený, môžeme ísť na to a v tomto videjku sa budeme baviť o otázkach o konkrétnej pracovnej pozícii. Aký je názov pozície, na ktorú sa hlásite? Aká je pracovná náplň pracovnej pozície? Aké kompetencie sú pre túto pozíciu kľúčové? Ak ste na obdobnej pozícii už pracovali, čo bola náplň vašej práce? Ako by ste sa postavili k úlohe, ktorá nesúvisí s vašou náplňou práce? Opíšte projekt, ktorý bol pre vás výzvou. Ako ste si s ňou poradili? Ktoré konkrétne skúsenosti vám pomôžu na tomto pracovnom mieste? Nie sú vzhľadom k nárokom vaše finančné požiadavky príliš nízke, vysoké? Čo by nemalo na pracovnej pozícii podľa vás chýbať? Čoho sa najviac obávate v súvislosti s pracovnou pozíciou? Pomenujte zručnosť, ktorú považujete na tejto pozícii za dôležitú a chcete sa v nej zlepšiť. Čo by ste spravili na pozícii ako prvé? Je lepšie byť dokonalý neskôr alebo dobrý hneď? Ďakujem ti za tvoje odpovede a vidíme sa v ďalšom videu.